Sonia Rebrová začala diaľkovo plávať až po 40-ke. Preplávala veľké vodné nádrže na Slovensku, ale aj Dunaj od Devína po Ostrihom. Neskôr sa stala najstaršou Slovenkou v histórii, ktorá preplávala kanál La Manche a zaplávala si aj vo vodách Arktídy. No a v tomto roku zaznamenala ďalší svetový úspech. Tentokrát spolu s kaučom Jánom Šeminským v Himalájach sa popasovali s výzvou plávať v jazere s nadmorskou výškou cez 5000 metrov. Ľadová voda a riedky vzduch im dali naozaj zabrať. Nechcel som ísť sám, oslovil som jedno z najlepších zimných a diaľkových plavkyn Slovenska, Soniu Rebrovú. A cieľ sme si dali zaplávať niekde okolo 5000 metrov v nadmorskej výške, vzdialenosť od 100 do 1000 metrov, podľa toho, aké budú okolnosti a kam nás to pustí. Ja som sa nadchla, že chcem vidieť raz za život Himaláje. A keď to už aj spojiť s otužovaním, Mali sme dobre nastavené tréningy, prípravu, dýchanie, mentálnu prípravu. 3-krát týždenne studenú vodu, 3-krát týždenne plávanie, 2-krát týždenne som mala posilovňu, 1-krát týždenne boli ešte hory. Teraz to nebolo len o plávaní, ale bolo to aj o veľa, veľa kilometrov v horách a bolo to aj o nadmorskej výške. Sme išli 6 dní hore. Normálne mám zimobriadky, že ho vidím po toľkých rokoch. Ale nie je to zimy. Nie. Museli sme výjsť vlastne z nadmorskej výšky 2800 do 4800 a každý deň prejsť nejakých 12 až 15 kilometrov. Už tie chodníky sú naozaj okolo chodníkov strmé, to zakopnúť znamená letieť dole stovky metrov. Je to, že si máme v Himalajach. Je to ťažké, že cítiť každý krok už teraz fakt, že ideš jak na mesiaci, úplne proste spomalene, len tak z nohy na nohu. Najvyššie jazera boli zamrznuté, niektoré boli nedostupné kvôli snehu v priesmykoch, takže padla voľba na to jazero Gokyo Lake 2. Sme tu. Soni. Wow, možno aj zaplávať. Bolo to makečka. Sonia sa nejak cíti, takže ona si to ešte aj tancuje. Sa nevie dočkať vody. Sa zadúpala na osobní. Na to blíži. To je to jazero. Komplikácie nastali až pri stavaní tej trate. Nerátal som s tým, že tam bude bahno. Pripravujeme trať. Najprv si odmotáme pásmo. Ja som sa naozaj do polky stehien zaboril do bahna. Tá noha nešla vytiahnuť. V tom riedkom vzduchu to bol boj. Dostať sa z tej vody, potom nejak po štyroch. Dopijem si horskú čokoládu. A idem na to. Pri samotnom plávaní je ten riedky vzduch je veľmi cítiť, je to úplne iný pocit. S tým som mal ja problém tým, že som bol unavený z výstavby trate, takže sa mi plávalo veľmi, veľmi ťažko. Ale 100 metrov som to nakoniec dal. Mám 65 rokov, takže v takom veku tam nikto neplával. Tí, čo plávali, mali okolo 50. Tá trojkombinácia, že vysoká nadmorská výška, studená voda a ešte moja náchylnosť na zrazeniny, je všetko faktor, ktorý, keď som to prepočítala, zo 6 násobil riziko, že môžem dostať nejakú zrazeninu krvi a umrieť. Ale teda preventívne som si musela pred svinom aj po ňom píchať injekcie. Bez pravdy. Som stres. Meriame si saturáciu, meriame si srdcovú frekvenciu. Sonia našťastie tým, že to je výkonnostne vynikajúci plavec, plávala nádherne. 100 metrov, 200 metrov, po 300 metroch som si trúfla aj kraulom. Začala som mať pocit, že to už sa zadýchávam, tak som toho kraula ako prestala plávať. Začala tá strašne silná bolesť hlavy. Ale to bola taká bolesť, ako keby, že proste vám exploduje tá hlava. 500 metrov v takom extréme
na prvú dobrú bez tréningov v tej výške. Ja som vďačná aj za toho pol kilometra, lebo naozaj to je výkon veľmi ťažký. Z dostupných informácií viem, že by to malo byť teda svetový rekord. Viem, že tie dokumenty, ktoré máme k dispozícii, že budú stačiť na to, aby nám to uznali ako oficiálne plávanie v tejto výške a tým pádom sa dostaneme medzi top 5 ľudí na svete, ktorí v takých výškach oficiálne majú zaznamenané plávanie.